Poď Tomáš. Míša. Miška, asi tuto to skôr uvidíš, nie? Ktorý? No, neviem, či dačo natočím. Bože môj. Ty bože, veď to zmenilo smer. A nič nepočuť. Si to rozmyslel, že nebude búchať. Nevidím nič. To je všetko? Fuj, koľko dymu. Smrad. Kamilo to ani v lehote neuvidia. Fuj. Tak to bolo vysoko. No, to bolo pekné. Bola dobrá. Fuj. Kamilo volal celý žiar, že nech sa idú pozrieť na ohňostroje. To ani na obecnom úrade v Lehote nevidíme. Tak toto je. Paráda. Dobre. To je krásne, no. Ideme ďalej. Paráda. Fuj, ale to riadne one. Aha. Fuj, to je smrad. Dobre. To je krásne. Paráda. Sa ozýva žiarikami. Lepšite sa. Dobre. Pobej, Marek. Dávaj. Viacej. To je krajine. Aha, dva idú. Dobre. To je pekná. Paráda. To bolo paráda. To jedna vôbec nechcela ísť, no. Hej? Koľko je tam zaparkovaných aut, potom bude len zhodné. Paráda. No pobej, Marek. No čo je? Asi vám to zvlhlo. To je všetko. Je vlhko už. Hej, som rozumiem. Mhm. Preberá sa, no, ako tá sopka. Aha, pekne. Pekne. Hej. Je dobre. Dobre, ďalej. A? Je dobre. Bola len taká iskra. Fajn. To len taký pušný prach. Na mojej oslave mali. Ešte, Marek. Tu sa dá. Len je teraz, V záhrade tu sa dá. teraz je To ani nebolo vidno. Ty to nemyslíš, že zase už prišli. To oslavujeme ich presne. Nie, že osloviť, že Dneska je to zase zase prišli. to. Hej, hej. Dobre. Choď už ďalej. Dobre, ja som bol tedy s Mírom na Šumave. Ja som bola v Takove vtedy, no. Cestovali sme 2 dní domov. Ja viem. To boli prázdniny. Vedia, čo robia. Ja som mal 8, Míro mal 15. No. Plno tánkov bolo je. Aha. No, dobre. Odskakuje to ešte do mňa. To je dobré. No je. Ešte jedna. To bola paráda. Marek, zapal. Dobre, paráda, no. Si odplula aj na mňa tá ona. Ste zadýmili celú osadu. Som veľmi k tomu nechodil. No, to bolo pekné. To bola paráda. A Ivone, odkedy pozerá? To bolo dobré, no. A kde je ocko zabrať? Chlapci, dobrí ste? No. Dobre vám to. Poď Majka sem. Dobre. Už ti nestačí, mama. Pusti mi to. Ktoré? Červené. Aby to ide, aha.